Takýto jeden lístok z bodmi, ktorý budete chodiť na jednotlivé stanovištia a tam vám to orazitkujú. Až budete mať plný tento lístok, tak si ho pôjdete vymeniť za nejaké sladkosti. Medzi tým máte tu rôzne atrakcie, ako šminkálky, vín a iné. Máme tu aj koníka s pálou, čiže máte program na celý deň. Predpokladám, že medzi 12. a 1. sa bude dávať guláš, ktorý sa bude dávať pri bufete hlavnom. Áno, alebo smajlíka. Alebo koňa. Bude pekný je taký koň. Vždy tam ten chlapec sme prišli a má prečí plášť. No, čo podarilo? Ja som sa z toho zbavil, lebo ja így fogja, csak csinálom. Jó, tehát így rajzolok egy kört, látod, és ezen belülre össze-vissza végnyat, össze-vissza, és minden színből feketéből kevesebbet. Len keď dáš na jedno miesto, tak sa to ako tak špruchne rovnám. Tak kézem práve miesto. Minden fajtából kell egy kicsit ráönteni? Igen, az a lényeg, hogy sokat keresztezzék egymást a festékek, és ne a szélére, mert a széléről csak kimegyen, nem megyen be középre. Monika, musí stretnál, lássák, hogy Vigyen a krizsom tovább, így is. Nie na jedno miesto, bude to taká čerpanica. Počkaj, zlačičku, dáme ujovice. Nevážtam úgy, akkor meg egy kevesebb okolo, fekete. potom nebude tam nič. Stret treba na krížom krážom. Dobre? Profi? Oké. Ja som tiež. To niečo mi nakázali. Az a lényeg, hogy sokszor keresztezzék egymást a festékek, egy Musí csomóban ne krížom legyen krážom sok. robiť, dobre? Potom bude pekné. Szerinted ma? No to čepne. Oké? Jaj, tak. A vypočí sa koň, 36%, vtedy písali, že mám minus 30%. Margin 6%. Tam dva robí aj dva. V súvislosti s multifunkčným iziskom, ktoré budeme za malú chvíľu otvárať, to má slúžiť predovšetkým Barčanom. To je naozaj základná myšlienka. Malo by spojiť od najmladšej generácie až po internacionálov, všetkých tých, ktorí majú radi šport. Zároveň to bude v rámci projektu Zober loptu a nie drogy. Jeden z projektov, ktorý sa naozaj podaril a vyšiel. No a dámy a páni, milí priatelia, ak ste prijali pozvanie, verím, že sme najväčšiu radosť urobili tým najmilším deťom tu na Barci a na okolí a ja láskavo poprosím, tí mikrofónky vybavili geniálne, pre túto chvíľu sa mi páči. Ďakujem za slovo. Milé dámy, vážení páni, milé deti, vážený pán hostiteľ, dovolte mi, aby som vás oficiálne pozdravil na území mestskej časti Barca. Aj
tak ako si pred chvíľou aj podotkol, že som tu odkoval dvom prípadom, ale žili aj o tom, že treba sa veľakrát sa stalo, že som životne spadol, ale stále som sa postavil a išiel ďalej. A som rád, hlavne, že dneska v tejto chvíli, na ktorú som sa veľmi tešil, v rámci celej kampane, že bude tu vyvrcholenie. Nechcem nanášať do toho moc politiky, skôr chcem, tak ako to je uvedené všade, sa prihovoriť Barčanom a všetkým tým, ktorí tu prišli. Multifunkčné ihrisko, ktoré tu vidíte pred sebou, je niečo, čo už dlhodobejšie sme sa snažili pripraviť. Bohužiaľ, situácia 39 mokrých dní a tie 3 dní zničné, ktoré sme potrebovali na finalizovanie, neboli. Dorobíme toto ihrisko v priebehu budúceho týždňa a ja sa veľmi teším, že tak ako môj 1,5-ročný syn, ktorý tu pred chvíľou pri mne behal, a takisto ako fotbalové legendy, v podobe Bobbyho Poláka, Straussa, Schleimana, Podora a ďalších. Moje fotbalové vzory, ktoré v 70. a 80. rokoch, na ktoré som chodil pozerať, sú dneska tu, hrajú v mojich dresoch a za krátke obdobie v priebehu 2-3 mesiacov spolupráce s nimi som sa s nimi skamarátil. Takže ten moment, na ktorý sme sa dávno s pánom starostom chystali, je tu. Chcem ešte raz pripomenúť, že toto ihrisko je už na 90% hotové a verím, že v budúcom týždni v priebehu pondelka, útorka, stredy bude dorobené, takže o týždeň takýto čas už tie prvé zápasy, ktoré sme plánovali, budú naplňované. To je dobrá nálada. To je naozaj milé. Je to podľa mňa naozaj veľmi dobrý dáček. Srdečne blahoželám. Začnej zloží, že o pol hodinu sa pomaly vydá autobus smerom do zoologickej záhrady. Deti a rodičia, ktorí ste rozhodnutí, že si pôjdete ešte dnes pestriť program v rámci MDD od Igora Sidora tu na Barci, nech sa páči, bude vám k dispozícii autobus. Lidisko bývalých internacionálov Košíc. Predstavíme si najprv hostí, ktorí pod vedením kapitána tohto týmu pre tento zápas rodáka Barce Jana Kožleja s číslom 6 nastúpia v zostave v bránke so Slavenom, číslo 15, 10 Jano Hodor, 8 Jan Strauss, 9 Miro Goleňa, 14 Tomáš Dílny. Dobre, a teraz futbal. To je štandardná akcia. Tak roh. To on tu bude kľúčaný, bude hľadať. A už je to on, hej. Jaké kúže góla! Ako ďaleko? Adrián. To žino presne ti prejde. Ale ďalej. To som to brzdinu. Może zostanie najdłuższy.